Krásný dobrý den, milí diváci. Vítejte u dalšího rozhovoru. A dnešním hostem není nikdo jiný než Monika Jakubecová, na kterou jsem se velmi těšila. Ahoj Moni, vítej. Ahoj, já děkujem velmi pěkně za pozvání a zdravím aj sledovatelů vášho portálu. Jak se máš? Co je u tebe nového? Ó, já se mám vždy dobré. A bláznivo a zaujímavo, protože ty výzvy, které bola, kedy jsem nazývala problémami, tak pozorujem z výšky a vždy si tak hovorím, no Monika, teraz čo s tým urobíš? A potom se na tom celkom bavím. Samozřejmě, že si tiež vyžerem tu bolesť, ale oveľa, oveľa kratšie. A mám se naozaj fajn v takej ľahkosti, v takej radosti, užívam si život, užívam si bytie. Takže ďakujem pekne. Napriek tomu, že v tom Matrixe je tak všelijako, tak mám se fajn. To moc rádi slyšíme. A už se nemůžeme dočkat, až nám povíš nějaké tipy nebo nějaké novinky, co jsi stáhla teďka, co je nového pro tebe. Ďakujem za otázku a asi to teda spustím, lebo to sa nedá jednou vetou. Začala by som asi tým, že bolo pre mňa veľmi zaujímavé zistenie niekedy pred letom. Ako keby som mala odfajknuté všetky svoje úlohy inkarnačné, prečo som sa sem narodila a keďže som zostala a nepovolali ma hore domov, tak alebo teda do ďalšej služby mimo Zeme, tak som si hovorila, že OK, tak asi som v zálohe a idem si užívať život. Lenže v tom čase mne aj zastavili, povedali mi zhora, že a teraz prestaneš robiť tie semináre, ktoré si robila, tú kozmológiu. A ja som si hovorila pred letom, že dobre, tak ale čo budem robiť? A ja už žijem nejaký čas v takej absolútnej dôvere, čiže som si povedala, OK, prichádza leto, idem si ho užiť, hoci som nemala žiadny plán, vôbec nič, hovorím prázdne 2 mesiace, naozaj budem v tom svojom nejakom, v tej človečine, len ako človek si to užívať, bez nejakej extra služby a tak, len budem svietiť a tak. A niečo potom bude. Ja už totiž to žijem nejaký čas aj s tým vedomím, že hoci ktorú hodinu, hoci ktorý deň proste môžem odísť a je to v poriadku. No a potom sa to urobilo tak, že v lete leto sa mi veľmi zahustilo akciami, programami, naozaj veľmi veľa aktivít som mala zrazu. Za pár dní sa celé 2 mesiace zahustili. A stalo sa práve v lete niečo, čo bol šok aj pre mňa, bolo to pre mňa tiež aha moment a obrátilo mi to zase nejaké moje, nie že obrátilo, ale nastavilo nejaké smerovanie. Totiž to, pre tých, ktorí ma nepoznajú a nečítali moje knihy, tak mne sa objavila už pred rokmi galaktické spomienky mojej duše. Mám z toho aj 2 knihy, kde som naozaj veľmi veľa toho popísala, aký je život pred Zemou alebo vôbec ako mimo Zeme, ako tá duša putuje alebo čo robí, aké môže mať zážitky a vôbec ako to bytie, aké je. A naozaj po tých 2 knihách som si nevedela predstaviť, že čo môže byť nad to alebo ďalej, čo je to, čo môžem priniesť ľudstvu, čo je to, čo prečo som ešte tu v tej službe, lebo čo je viac? Maximálne tak multiverzum. A v lete na istom seminári sa mi otvorili spomienky na život na Venuši. A to bolo veľmi, veľmi šokujúce pre mňa. Naozaj som sa dostávala z tých spomienok dlhšie, pretože jednak som netušila, že ja som v tejto slnečnej sústave už aj predtým nejakým spôsobom pobudla. A ako náhle som prežila svoje vlastné bytie, zlyhanie a cestu na Venuši
A potom som uzrela, ako ľudstvo putovalo z tej Venuše, keď sme to tam v podstate zlikvidovali a nedalo sa už žiť. Ako išlo ďalej na Mars, kde ľudstvo zase dostalo možnosť nejakým spôsobom vyčistiť svoje aj karmické veci, aj aktuálne zlyhania, proste tú svoju cestu. A samozrejme, proste sme to nedali. Dokonca tam pribudli ďalšie ešte veľmi ťažké záťaže, ktoré ľudstvo aj ako kolektívne, ako skupina nesie so sebou aj na individuálnej úrovni. Dostali sme tretiu šancu v tejto slnečnej sústave. To bolo na Maldeku a tam sme to úplne rozbili celú planétu a teraz sme tu na Zemi. A čo bolo pre mňa naozaj veľmi, veľmi smutné a veľmi dlho, priznám sa, to bolo veľmi dlho pre mňa obdobie, kedy som sa s tým vysporadúvala, že všetko, čo sme nepochopili na Venuši, čo sme pokazili na Marse a čo sme nezvládli na Maldeku a všetky tie pre mňa strašné veci, to všetko tu na Zemi teraz vidíme. Čiže keď zoberiem takú Venušu, kde naozaj bola dominancia, krása, umenie, ešte taká ľahkosť v tom, že sme radi tvorili a potom sme zlyhávali v tom, že sme, teda ja konkrétne osobne, a nie len ja, ale tých pár x ľudí, čo sme tam žili, ako sme sa vyčleňovali, ako sme neuznávali inakosť, ako sme zabíjali, odčleňovali sa, vytvárali iné komunity. No a potom, čiže toto vidno tu na Zemi. Potom na Marse začalo to horšie, taký ten patriarchát, zneužívanie žien alebo vôbec neuznanie ženy, znásilňovanie a všetky tieto hrozné, hrozné, by som povedala, vzťahové muž a žena. To tu zase vidíme. A na Maldeku tam, tam sme zase nezvládli tú inakosť ďalšími spôsobmi. Tam sme sa mali učiť aj žiť s inými bytostiami. A všetko tu je teraz na Zemi. A pre mňa najhoršie bolo uvedomiť si, že končí 26 tisícové obdobie a čo teraz, čo keď to zase nedáme. A celý tento príbeh, čo vám rozprávam, je v kontraste s tým, že sa cítim fajn, pretože som si to dokázala spracovať a odvtedy, lebo toto bolo v lete a naozaj to leto pre mňa bolo o tom, že som to musela nejakým spôsobom tie moje spomienky, ktoré sa otvorili, integrovať do toho života, prijať to, pochopiť to. Pre tých, ktorí nemajú otvorené nejaké spomienky, tak by som chcela len povedať, že a otvorenie galaktických alebo takýchto karmických spomienok pre mňa znamená toľko, že na porovnanie, že to nie je ako sen, že snívalo sa mi alebo spomínam si na niečo, ale je to živé. Živé znamená, že zavriem oči, ako keby som tam bola. A to je ten obrovský rozdiel, že tá bolesť, či už na duši alebo fyzická, je v tom tu a teraz. Takže preto to trvalo dlhšie. No a keď už som sa s tým vedela vysporiadať, vlastne ešte predtým, mi povedali anieli, že no a toto budeš učiť a toto musíš odovzdať. Hovorím, ako to môžem odovzdať, keď sama som z toho rozhodená. Takže už pomaly končí rok a dnes už viem, že akým spôsobom je potrebné tieto dejiny ľudstva v našej slnečnej sústave odovzdať tak, aby sme sa z toho poučili. Aby sa tu vystavali piliere
na ktoré je možné potom stavať zhora cez tých našich či už anielov alebo naozaj pomocníkov z Plejád, zo Sýria a iných svetelných bytostí, ktorí nám chcú pomôcť. A čo robiť, aby sa to nezopakovalo? Čo robiť, aby vzostup bol úspešný? Ako sa vnútorne nastaviť, aby sme to dali? Pretože je veľmi, veľmi dôležité jednu vec pochopiť, a asi to bolo to najhoršie, cez ktoré, keď som prechádzala, spracovať to, že už nestačí prísť k individuálnemu osvieteniu. To znamená, že ja si idem cestou, ja tie všetky spirituálne veci prijímam, zmením svoj život, budem žiť v láske a keď príde k hocičomu, či bude vzostup, či nebude vzostup, proste ja vystúpim na vyšší level a bude dobré. Takže toto už nestačí. Na Zemi tejto dobe, kedy končí 26-tisícový cyklus, musíme kolektívne prísť k tomu osvieteniu, kolektívne pochopiť, čo to vlastne je vzostup, čo je to vlastne osvietenie, ako žiť a existovať a byť v láske, v porozumení, v súcite. Takže toto všetko sa dialo a tým, že už teraz vidím presne, čo je moja úloha, čo mám robiť, tým, že už nachádzam slová, čo povedať a ako ľuďom to posolstvo odovzdať, tak si užívam to tu a teraz, lebo žiť je fajn. A toto je asi to gro, toto je to najväčšie, čo sa teraz dialo posledné mesiace. Jak jsi se s tím srovnávala? Protože to zjištění asi nebylo jednoduché. Už asi ani nevím, ako. V podstatě hľadám ty myšlenky, hľadám šuflíky v hlavě, že ako to bylo. Možno ani nie je důležité, že ako, ale tu esenciu poznania, tá je možno dôležitejšia. A tá esencia je tá, čo som naozaj až do hĺbky teraz pochopila. My učíme tí spirituálni lektori, alebo ako ich nazvať, ktorí máme semináre a odovzdávame informácie alebo posolstva, tak my roky učíme to, že treba žiť tu a teraz. A ja som to uzrela až po tom, čo sa mi objavili, alebo teda vrátili tieto spomienky, tak teraz som pochopila tú absolútnu hĺbku toho, čo anieli hovoria už dávno, to bytie tu a teraz, pretože tým, že mám aj tie galaktické spomienky, čo som robila predtým na iných planetách v inom nejakom postavení, čo som robila tu v slnečnej sústave, tak som si uvedomila, že v podstate tá duša putuje a je jedno, kde je, ona sama o sebe rastie, zreje. A či som na tejto planéte, alebo na inej, či v tejto galaxii, alebo inej, stále je to ten komplex mojej duše na nejakej úrovni a chce sa posunúť ďalej. A keďže tu na Zemi teraz sme tak už to vedomie naše, aj to kolektívne vedomie, tak rozšírené, také široké, také ako lievik široký, že vieme absorbovať, prijímať tie pravdy, tak práve teraz, tu, kde sme v tomto živote, v tomto momente, v tejto situácii životnej, ktorej sme, treba žiť ten prítomný okamih. Poviem príklad, ako to myslím.
Mám zlý vzťah s manželom, alebo s deťmi, alebo s kolegami, to je jedno. Proste mám nejaký naštrbený disharmonický vzťah. A hľadám karmicky, či je to od otca, alebo karmicky je to z minulých životov, alebo čo ak je to niečo galaktické. OK. Sme zvedaví ľudia a hľadáme, a ja som to robila. Ale dnes už viem, že na to, aby som niečo vyčistila, nemusím ísť, nemusím putovať, nemusím cestovať, nemusím poznať dôvody, ale ak ja to tu a teraz odpustím, a nechcem už používať slovo vyčistím, ale odpustím si, odpustím všetkým, ktorí nejakým spôsobom konali tak, že ja som si dovolila zraniť ma a zraniť sa, tak tá celá línia, ten celý prúd, ten energetický ťah, odkiaľ som si to nosila, sa vyčistí, zmizne. Prepíše sa tá Akáša kronika. Čiže všetko, čo sme na tej Venuši, Marsi a samozrejme aj mimo slnečnej sústavy robili, tu si to vieme odpustiť do tej úrovne, že my tu, v tomto tele, v tomto živote vieme vyskočiť oveľa viac. Kvantovo vieme skákať. Čiže my nemusíme počkať na prechod do iných planét, do iných dimenzií, do iných galaxií. My to vieme urobiť tu a teraz. A toto bolo pre mňa také najväčšie zistenie, že síce sme putovali cez planétky, keď zoberieme len túto slnečnú sústavu, cez tie planéty a naozaj sme robili hrozné veci ako ľudstvo, tak tu a teraz, v tejto dobe si to môžeme odpustiť. Môžeme všetkým odpustiť. A keď toto dáme kolektívne, tak naozaj ten vzostup konečne po tých x-krát 26 tisíc rokov môže prísť a ľudstvo môže byť ako také vykúpené. Samozrejme, že tie individuálne duše niektoré si musia prejsť dlhšiu cestu, ale ja keď už rozprávam na videá, či už súkromne, alebo tu u vás, tak si myslím, že je istá vrstva ľudí, ktorí tieto videá nepozerá. Ja ich volám tým Matrix. Takže ja sa prihováram tým, ktorí už hľadajú cestu, ktorí už cítia tú zmenu. Takže tu a teraz. A ono sa to hovorí správa zľava. Naozaj, myslím si, že kto je na spirituálnej ceste, tak to minimálne raz počul, že treba žiť tu a teraz. Ale tá podstata je v tom, a tá nádej, tá radosť a tá ľahkosť toho bytia je v tom, že naozaj, ak tu budem v radosti a v šťastí, tak tú svoju vibráciu, svoju energiu posuniem nad všetky moje karmické blbosti. To znamená, že tvoja otázka bola, že ako som to zvládla. Myslím si, že je to aj tým, so všetkou tou pokorou v sebe vlastne to je moja pravda, ako to ja vidím. Nemusí to tak byť. Ale myslím si, že je to tým, že preto sa mi mohli otvoriť tie spomienky, lebo usúdili, že to unesiem. Lebo nechcem verejne, ja to na seminárach budem hovoriť, čo som videla, čo som robila. Bolo to hrozné. Hrozné, čo som ako duša tam robila. Odvtedy som si to aj prečistila, vyčistila. Čiže, čo chcem povedať? Prečo som to dokázala zvládnuť, je to, že frekvenčne som sa posunula na nejakú úroveň. Mne sa otvorili spomienky, ktoré som vedela ustáť a tým, že som vedela tieto deštrukčné veci ustáť a uvidieť zhora, tak oveľa rýchlejšie som to vedela spracovať. Čiže to je môj prípad. Ponaučenie z toho je, že ak vy, kto pozeráte teraz toto video,
Ak pracujete na seba, a to je jedno teraz, akou technikou, či si pamätáte dačo, či nejakým spôsobom idete do tej minulosti a hľadáte zdroj toho, kde všetko sa to pokazilo. Proste, keď mám deštrukčný vzťah, tak tu a teraz mu odpustím, alebo jej odpustím, alebo budem k deťom sa inak chovať a budem v tej láske. A toto mi pomôže posunúť sa frekvenčne hore. Čiže ten kľúč je predýchať každý jeden moment, ktorý ma vyhodí z mojej rovnováhy a natiahnuť, nasiaknúť do seba buď lásku, to by bolo najlepšie, ale nie každý to zvláda ešte do takej úrovne, aby to nebolo zamietnuté pod koberec. Lebo na to treba dávať pozor, že... A ja som si to zažila, preto o tom viem hovoriť. Že niekedy si myslíme, že predýchala som to, idem do meditácie a je mi teraz wow, jak dobre. Ale ten problém sa nevyriešil, lebo keď ten daný vzťah, či už naozaj kolega, manžel, partner, hocikto, sa zjaví v mojom poli a ja zase sa rozkývem, tak to bolo len, ja som to nazvala, že únik od tej reality, únik do duchovna, pretože to nebolo vyčistené, vyriešené, len som si navodila pocit pokoja, aby som nebola v strese. Lenže keď ten partner, kolega, šéf, hoci kto príde a zas ma rozhodí, tak to je len pod kobercom. Čiže vrátim sa k tomu, že predýcham situáciu a keď neviem tú lásku tak tou láskou tak rozpustiť danú situáciu, tak si tam privolám pocit súcitu, že chápem, prečo ten človek takto koná. Alebo privolám si tú bezpodmienečné prijatie. Proste prijímam ho takého, aký je. Síce už ho nechcem vo svojom živote, ale rozumiem tomu. Prijímam ho. Takže toto sú tie veci a toto je ten kľúč, kde teraz ja vidím riešenie. Čiže odpadá ako keby sondovanie toho, že prečo sa mi tieto veci dejú. Niekto to ešte potrebuje a ide na tú terapiu kvôli tomu, aby to zistil, aby keď odpustím otcovi, bude dobre. Ale aj ten otec, toho som si vybrala preto, lebo volá, kedy na inej planéte alebo nejakom inom živote som niečo urobila alebo nevyčistila a vybrala som si toho otca takého, aký je, aby sa mi tá situácia vytvorila, aby som znova dostala možnosť vyčistiť situáciu. Čiže častokrát nejde o toho otca ako takého, ale o danú emóciu, ktorú ešte stále nesiem v sebe. Toto je to, čo... Neviem, či pochopiteľne rozprávam, lebo ja tomu rozumiem. Takže... Určite. Oni chtějí, nebo chce se po nás někdy, abychom se z toho, co jsme udělali, ponaučili, aby jsme už neopakovali své chyby jako asi globálně, aby jsme to opravdu teď dali, jak jsi říkala. Toto je jediné, co po nás chtějí. Velmi dávno, keď jsem začala robiť terapie a ľudia začali ku mne chodiť kvôli tomu, aby zistili, čo boli v minulosti alebo vyslovene z tej zvedavosti, tak mne anieli vtedy povedali, že jedna jediná vec je len, prečo je dobré ísť do minulosti len pre jednu jedinú vec. A to je preto, aby sme sa pozreli na to, čo sa stalo, poučili sa z toho a potom to pustili. Čiže do tej minulosti v podstate vôbec netreba chodiť, ale keď už, tak anieli, toto je jediné, čo nejakým spôsobom schválili. No a presne toto je to, to bolo pred rokmi. A to je to, čo dneska som teda v tom lete pochopila, že ani to netreba. Netreba chodiť do minulosti, poučiť
sa vieme aj z toho. Ja to vnímam tak, že keď ja pracujem na sebe, meditujem, čistím si čakry a naozaj robím tie všeobecné čistiace procesy, tak tá intuícia sa mi zosilní, čiže to ponaučenie z danej situácie mi príde okamžite. Alebo ma začne bolieť hrdlo, že zas som niečo povedala, čo som nemala. Čím človek viac na sebe pracuje, tým vyššie frekvenčne vibruje, tým rýchlejšie sa vracia, ja to volám instantná karma, tým rýchlejšie sa vracia to zrkadlenie. Že aha, tu zase niečo bolo, čo som nemal. A potom už pátram. Keď ma bolí ruka, začne ma bolieť ruka bez toho, že by som si udrela. Takže kam som siahla, kde som nemala? Čo som zase chytila? Do čoho som strčila ruku, kam som nemala? Alebo naopak, bola tu príležitosť, ktorú som neuchopila. A čo to je? Čiže ja dokážem bez toho, aby som liezla nejak do tej minulosti, tú skúsenosť si zobrať už teraz. Ale je pravda, že k tomu treba sa vnútorne nastaviť tak, pracovať so sebou. A to je makačka. Veľa ľudí, nemám na to čas, reaguje. Lebo deti, lebo práca. To je ďalšia vec, čo je pravda. Čas je zrýchlený, je zhustený, ale my rozhodujeme, ako s ním naložíme. A toto je jediné, keď som sa pýtala dneska, že čo je ten odkaz, ktorý určite má odznie dnes, tak toto bola jedna z najdôležitejších odpovedí, že v podstate, neviem či jediná, ale jedna z najdôležitejších vecí, čo vlastníme, na čo nemá iný vplyv, lebo vieme to 100% my rozhodnúť a to je naše rozhodnutie. Čiže ja sa rozhodnem, čo odpoviem. Ja sa rozhodnem, čo urobím. Ja sa rozhodnem, kam pôjdem, s kým pôjdem. To je moje rozhodnutie, samozrejme, za ktorým si musím potom stáť. Ale ja sa rozhodnem, že v tomto schustenom čase, v tomto naozaj veľmi, veľmi rýchlom čase, čo budem robiť. Takže aj preto som zvolila toto pozadie s tými kryštálmi. Ostatné časti nevidno, ja tu mám veľmi veľa horského kryštálu. A horský kryštál a ostatné kryštále je príroda, ktorú si prinesieme domov. A buď ideme do prírody, alebo si ju takýmto spôsobom prinesieme domov a harmonizuje mi prostredie, kde žijem. Pretože ja keď musím ísť von z môjho bytu a idem do toho Matrixu, tak všetky tie energie na mňa vplývajú. Čiže ja sa rozhodnem, v akom prostredí chcem žiť, s kým sa chcem stýkať, kto ma bude sťahovať dole a kto ma posúvať ďalej. Totiž to dneska už naozaj není čas klamať seba, klamať seba. Ja teraz hovorím o takých vzťahoch napríklad, kde zostanem v tom vzťahu, lebo kvôli deťom, kvôli tomu, že veď to nejak ešte vydržím, veď to vlastne není až také zlé a pritom moja duša kričí, že pre Boha choď od toho chlapa, choď od toho, od tej svokry alebo od rodičov, lebo sú toxickí. A tieto pravdy už sa tlačia von. Pravdy, či už na kolektívnej úrovni, v politike a vo svete, ale pravdy aj individuálne. A naozaj, a to je to rozhodnutie, že ja musím povedať, že stop. Toto je moja hranica, ja nemôžem ísť ďalej. Toto sú veci, ktoré prináša toto obdobie. Lebo ak to niekto nebude robiť, tak ho to bude šrotovať. A to je ďalšia vec, ktorú na rovinu treba povedať. A viem, že možno nebudem tým obľúbená, ale to pnutie, ktoré tu je, tie energie, ktoré tu sú,
ak neplynieme s tým prúdom, s tými energiami, tak sa tam vytvorí škripe to. A čím nižšie niekto frekvenčne vibruje, čím nižšie, tým viac to bude ako skrat elektrický. Môže odísť srdce, môže odísť čokoľvek a jednoducho toto telo nedá ďalej. A kľudne to môže byť práve aj pri tých ľuďoch, ktorí kráčajú na duchovnej ceste, ale zatvárajú oči pred tou pravdou. A vieš, čo je ešte zaujímavé, že teraz mi to tak napadlo, že zatvára oči pred tou pravdou. Všímam si, že ľudia tým, že kolektívne vedomie sa zmenilo, je oveľa pozitívnejšie, myslím, pozitívnejšie, oveľa múdrejšie by som povedala, tým, že sa rozšírilo to kolektívne vedomie, aj to multidimenzionalitu vnímame svoju, tak všimla som si, že ľudia oveľa rýchlejšie naciťujú pravdu v tom druhom človeku. Oveľa intenzívnejšie pri tých rozhovoroch, čo mám s ľuďmi, tak ja len pozerám, že wow, že už je to tu, že ľudia prečítajú energiu toho druhého bez toho, že by potrebovali slova. A preto je to pre mňa osviežujúce, lebo ja takto žijem, odkedy ma teda prebudili anjeli a prijala som to, kto som a otvorene som už potom prijímala všetky tie odkazy z hora a uzrela, kto som vlastne. Tak, a to je nejakých 13 rokov, tak ja vidím tak nejaké 3 kroky alebo 3 roky, proste vidím tú budúcnosť, vidím veľa vecí, o ktorých samozrejme nehovorím, ale vidím to. A pri ľuďoch je to podobné. Proste dnes ja toho človeka viem tak energeticky prečítať, že fakt nemusí možno ani prehovoriť, alebo hocičo aj hovorí a tvrdí a verí tomu, ja to vidím cez tú dušu. A ja s týmto žijem už dávnejšie, čiže ja to nejak extra nepublikujem, ani som to, vidíš, teraz o tom hovorím. Len kvôli tomu, aby som prirovnala to, že voľakedy som sa v tom cítila tak nejak sama. A teraz si všímam, že tento moment s tými ľuďmi, s ktorými sa viem dôverne rozprávať, že to vidia aj iní. Že niekto verejne vystupuje alebo s tebou sa len takto rozpráva a hovorí niečo a ty presne vieš, že klame sám seba. Že on fakt tomu verí, ale není to tak. Cíti to inak. Alebo mi hovorí rozprávky, vie o tom, že ma klame, ale žije si v nejakej, ja neviem, v bubline masky a myslí si, že ja budem pritakať a veriť tomu, čo hovorí. A toto je už veľa ľudí, čo má. A to je na tom pekné. Že sa odhaluje, že sa blížim, odhaluje pravda, že sa blížime naozaj k tej úrovni, ako komunikujeme hore v tých vyšších dimenziách, kedy nie sú slová, tam len vlastne ukážeš ten obraz s pocitmi a on, ten druhý, si to prečíta, nacíti a nemusíš nič hovoriť. Čiže tá pravda všeobecná prichádza a to je pre mňa naozaj veľmi, veľmi osviežujúce a fajn. A dáva to takú nádej do budúcna, že aj v tej politike, aj v tom svete, ktorý, keď sa pozrieme teraz na ten Matrix, tak vyzerá hrozne, lebo ten boj tam je, proste tá tma snaží sa tú planétku si udržať ako základňu v tretej, maximálne štvrtej dimenzii a chce ju tu, nechce ju pustiť hore v procese vzostupu, lebo v konečnom dôsledku, keď už, tak zostupuje slnko.
a slnko si ťahá so sebou celý ten ansábel, prostě všetky, celou slnečnou soustavu. A ta tmavá část, ona chce, aby aspoň jednu planetku si zachráňme tu nák jako, jako základňu. A tento boj tu je. A právě proto je obrovská nádej vidět to, že ľudia tu pravdu odhalují už intuitivně. A to je super. Je nějaký důvod, proč si chtějí držet zrovna tuhletu planetu Zemi? No, tak tři jsme už zničili, není tam život. No, tu je život. Tu, je, tu si vedia ty svoje hry hrať. Ego a moc. A v našej galaxii je množstvo takých ich základní. Niekde klonujú vojsko, niekde kujú pikle a niekde prostě. To je to, čo ja neviem pochopiť. Neviem presne túto otázku zodpovedať, pretože neviem pochopiť zlo. Ja keď som chcela pochopiť napríklad Hitlera, bola kedy, tak som si kúpila veľké množstvo kníh o holokauste a prečítala som ich všetky preto, aby som pochopila zlo. Nevedela som to, dodnes nechápem to zlo. Nemám v sebe ani v hlave ako človek, ani v duši nemám šuflík na to, aby som to nejak videla. Ale čo, čo mi zase dalo je to, že ľudia majú nádej a tú, tú nádej proste ty môžeš zobrať, alebo Hitler, alebo hocikto nám môže zobrať naozaj všetko. Všetko znamená aj tú ľudskosť, keď ich teda vyzliekali. Predstav si, že pred vlastnou rodinou ťa vyzlečú do naha a musíš s nimi, proste poznáme to. A mohli im zobrať všetko, naozaj nielen tú hmotu, ale aj tú ľudskosť a to bytie. Ale čo im nezobrali, bola nádej. To mi dalo to, to sondovanie po tom, čo je zlo. Čiže prečo si chcú nechať planétu? No, bo aj oni chcú niekde byť, fungovať. Celkovo je to o tom, že ono je to pri tom stvorení. To začalo na, na druhý deň, kedy, kedy Bekva chcel byť tým Bohom a vlastne vtedy nastala polarizácia a odvtedy tma sa snaží prebrať, prebrať tú váhu, prebrať miesto toho Boha, aby bol stvoriteľom. To sa ťahá a to už potom, kto akú má príčinu, prečo sa pridá k tomuto vojsku, to už sú tie hry ega. Takže tak asi. Abychom nekončili takhle depresivně, chtěla bych tě poprosit, jestli máš nějaký vzkaz pro diváky, buď za tebe, anebo tam z hůry. Chcela by som povedať, že toto naozaj netreba brať depresívne, lebo jedna z najväčších problémov spirituálneho človeka je, aký je v tom stave, že je v naivite. Jednoducho, to, že existuje boj svetla a tmy, je fakt. Všetci, ktorí sú na spirituálnej ceste, podľa mňa, a som o tom presvedčená, že sem prišli s podpísanou zmluvou, že budem na strane svetla a budem bojovať a ustrážim si to, uchránim si to svetlo, či už túto planétu alebo pre tú galaxiu našu. A aktuálne je teraz v službe. Potom bude zase inde v službe. Čiže bolo by fajn nepozerať sa na to naozaj depresívne, ale faktograficky. A potom stále živiť, či už tú nádej, alebo to svetlo, tú radosť v sebe, že wow, že po celom svete fungujeme, pracujú tí ľudia. A dáme to, samozrejme, že to dáme. Takže môj taký odkaz by bol na záver, že pracujeme v tom tu a teraz. Snažme sa každú jednu minútu prežívať v radosti a v láske. A keď nás niečo vykolají, tak dovoliť si tú vlnu. Ja si to predstavím, ja to učím tak, že predstav si to ako vlnu, ktorá cez teba prejde. Ako more, keď stojíš na pláži, príde more, teda vlna a odíde. Čiže keď ma niečo rozhodí, a naozaj môžu to byť silné veci,
lebo keď ma vykradnú, alebo mi zabijú môjho psíka, alebo niečo naozaj nepríjemné, veľké, ochorie, alebo zomrie môj nejaký rodinný príslušník. To sú emócie, na ktoré máme právo a ktoré máme si zažiť. Proste príde tá vlna, zažiť si ten smútok alebo hnev dokonca a tak ďalej a potom to nechať odísť. A čím skôr sa vrátiť do toho tu a teraz a tam sa tešiť z toho bytia, tešiť sa z toho, že je nám dobré a bude ešte lepšie. Takže tak. Zkrát děkujeme za tvůj čas, za informace od tebe a přejeme ti ty nejbáječnější další dny, jaké jenom můžeš mít. Ďakujem veľmi pekne a prípadne, ak dovolíš, ak je to možné, chcel by som osloviť tých, ktorí cítia, že by chceli byť tými piliermi svetelnými, tak budúci rok bude na to seminár, takže na tej mojej webovej stránke o tom nájdu informáciu, ak sa to zmestilo do toho. Určitě ano. Držíme palce a těšíme se zase někdy příště. Ďakujem a ďakujem velmi pekne, že jsem tu mohla být. Krásné všetko vám prajem na celý rok a na každý deň. Děkujeme. Měj se krásně. Ahoj. Naschledanou. Ahoj.